Pokiaľ chcete schudnúť, budete sa musieť zamerať na kompletnú zmenu vašich stravovacích návykov, pretože tuk z chrbta budete chudnúť spoločne s celým telom. Naučte sa jesť v pravidelných intervaloch niekoľkokrát denne a konzumujte menšie porcie jedla. Pridajte do svojho jedálnička ovocie a zeleninu. Súbežne so zmenou stravy zaraďte do svojho života pravidelný pohyb na čerstvom vzduchu a ako náhle si začnete všímať úbytku váhy, pridajte aj silové cvičenia a zamerajte sa na oblasť vášho chrbta. Liposukciu chrbta môžete podstúpiť na mnohých klinikách a aj v zahraničí. V poslednej dobe je veľmi obľúbená plastická turistika, čo znamená cestovanie za plastickými chirurgmi naprieč svetom. A v poslednom rade je veľmi dôležité udržať si pozitívnu myseľ a dobrú náladu, či už sa vo svojom živote pustíte do akejkoľvek zmeny.